Ahojte, vítame vás na kanáli 5 People Family. Sme 5-členná rodina, 3 malí cestovatelia, 1 auto a pred nami nová výzva. Je krátko pred Silvestrom a my sme sa rozhodli tráviť Silvestra úplne inak. A tak vyrážame autom z Nitry až do Albánska. Čakajú nás stovky kilometrov, nové krajiny, more, Balkán a kopec nečakaných momentov. Zvládne naša 5-členná rodina takúto cestu? Poďte to zistiť spolu s nami. Dnes to nebude len o nás. Na cestu sa totiž vydávame spolu s našimi priateľmi a ich 3-ročnou dcérkou. Takže nás čaká poriadna rodinná jazda. Veľa smiechu, detských zážitkov a spoločných momentov, na ktoré sa už teraz veľmi tešíme. Dokumentovať všetko. Vyrazili sme z Nitry smerom na Komárno a už od prvých kilometrov máme pocit, že ideme po trase, ktorú pozná polovica Slovenska. Presne tak. Je to klasická dovolenková cesta, ktorou každoročne mieria tisíce aut moru do Chorvátska. Po prekročení hraníc na nás čaká Maďarsko a prejazd cez Székesfehérvár, kde sa napájame na diaľnicu smer juh. Cesta je plynulá. Deti v aute postupne prepínajú medzi otázkami, kedy tam už budeme, a obdivovaním okolia. Diaľnica popri Balatone má svoju dovolenkovú atmosféru. Jazda ubieha rýchlo a človek má pocit, že prázdniny sa už naozaj začali. Na hraničnom prechode Goričan si dávame len krátku technickú prestávku. Rýchla pauza, natiahnuť nohy a ide sa ďalej. Pred nami je ešte dlhá cesta. Bolo by sa tu akorát vytrebeš. Prvá zastávka, už potom pôjdeme ešte volať, kde sa zastaviť, tam je asi do toho McDonaldu alebo kde. No, toto tu bola, keď ináč fungovalo, toto bolo už ivo normálne rušno. Ja moc tomu nedal, no. Dobre. Tak dojedz. A tiež si mal už len to Maxo držať prsty v ruke. Ono stále spí? Hej. Ema robí najlepšie. To bol presne ten servis. Ja neviem, ja som nevedela. Ale dobre, to ste podarili to iné, nie? Mnohí z vás si už asi všimli, že toto je náš prvý pokus zachytiť cestu taká, ako naozaj je. Bez veľkého plánovania, bez dokonalých záberov, bez toho, aby sme sa tvárili, že je všetko ideálne. Jednoducho reálna cesta, taká, ako ju zažívame my. Cestovanie autom je pre nás úplne prirodzené.
Nie sme ľudia, ktorí by sa zlakli dlhých presunov, hraníc alebo prespávania po ceste. Cestujeme pomerne často počas roka a už niekoľko sviatkov sme netrávili doma. Minulý Silvester sme napríklad oslavili taktiež mimo Slovenska a takisto v Chorvátsku, v meste Medulin na Istrii. A nebola to výnimka. Autom sme už prešli krajiny ako Rumunsko, Bulharsko, Grécko, Taliansko a viacero iných. Tam sa bežne lieta, ale my sme si vybrali cestu. Zaujímavé je, že napriek tomu sme tieto cesty nikdy nenatáčali. Všetko to zostalo len v spomienkach, niekedy v telefónoch a v rozhovoroch doma. Až teraz nám došlo, že je to vlastne škoda. Preto sme sa rozhodli skúsiť niečo nové. Ukázať cestovanie autom tak, ako ho žijeme my. Dlhé kilometre, ranné štarty, zastávky na benzínkach, prespávanie po ceste, únava, ale aj momenty, kedy si uvedomíte, že práve toto vás baví. A tento raz, ako viete, vyrážame zase z Nitry. Prvú noc chceme stráviť v meste Herceg Nový v Čiernej Hore a našim cieľom je Saranda. Tam hodinu vyberá, podri. Čo tam je? Toto je tam. Také toto. Čo ty? To natáčaš? Maxo, dobrá ti je mikina. Maxo, Dobre, troška dlhá. to nevadí, budeš ju mať na dlhšie. Aha, už ide. No. Netankuješ, hovoríš? Povedz, ako sa voláš. Ako sa voláš? Emka sa voláš. Tak. Oj, daj. Tiško. Bude nejaký krátky úsek. Tiško, pozri, tu sa zabudol. Dobre. Každý som. Bolo sa viacej. To nie si dal, lebo však keď sme išli, vtedy s našimi sme platili ale 26, nie? Mám to nechať? Daj to, lebo toto. Ja som čakala minimálne čo? Mandarínky sú či pomaranče? Mám vyskúšať. Dobrý deň. Dobrý dan. Dali mi to stok, vynikajúce Evo, sú. idem njega neka probaj. No super. Dobre. Probaj, probaj. Hvala. Hvala. Výborné. Je,
Je, dobre, dobre. Hvala. Super. Toto stalo 7 € a hento väčšie bolo 10, ale však mi dala probajte. Že majú tu sad pekný, pozri sa, aké to veľké. To sú jej domáce, že to pestuje ona, že... Oprobuj. Domáce mandarinky. Ja som myslel, že pomáram. Perfektné sú. Dobre, ideme, pokračujeme ďalej. A tu práve prechádzame cez Peliešacký most, jeden z najväčších symbolov moderného Chorvátska. Viac ako 2 km nad Jadranom, bez hraníc a bez čakania. Zaujímavosťou je, že ide o najväčší most v Chorvátsku, ktorý doslova prepojil juh krajiny bez nutnosti prekračovať iný štát. No, takže naša destinácia číslo 1. Hotel na prespatie. Ráno pokračujeme ďalej. Tak to vám to ukážem spredu ešte. A uvidíme potom, čo to bude vnútri. Je to taká podzemná garáž. Takto v podstate sa parkuje. A tu sa ide do výťahu. Máme 4. poschodie. A apartmánik je celkom taký útulný. Je to fajn. A tu jednu noc si myslím, že to bude úplne bohatí postačovať. No, ešte tak. Takže sme tu. To je chodba. A náš apartmán je tu na samom konci. Ty, zakývajte aspoň. Nikto nekýva. Tuto máme nádejných mladomanželov. Ti šíbe? To musíme takto vyždať tých zábery. Mňa až Tak zajtra. slza, vieš? Mňa až zajtra, keď sa okúpem a hlavy si No, tady jedna spálňa.
toto vyzerá. Tu je kúpeľňa. Taká celkom priestranná. Veľký sprchový kút, to chválim. Tu majú detská izbu. A tu je druhá kúpeľňa, to som ani nevedel. Paňou. Aha. A môžem dať jemu sa vydrať. No, fajn. Myslím si, že celkom je to slušné. Ale hej, určite áno. Za tie peniaze, ty kokso. No a tu, ako môžete vidieť, ranný pohľad z balkóna. Tu pod nami sa niečo stavalo, nejaké obchodné centrum. A takto vypadá človek, ktorý to preženie večer s vínom. No, a trošku je rannej očisty. Auto bolo celé od soli, ako sme cestovali cez Chorvátsko, cez sneh. Tak ho bolo treba trošku umyť. A tu je to vývárka. No, pobalený a ideme preč. Ideme do Albánska. Jo. Domov. Tak prečo nešiel tuto? A potom tu? Potom to bude také, že otrasné. No, to. Všetko sa páči. Asi rozkladané, tak čakajú náhodou. No si tam stať. Kde sa to tuto kupuje? Hej. Podľa času. Čas a dátum. Jaj, to sa dá. To bude toľko stojať, že to ani neostývam. Ja ostývam sám celý. Ten tam je teda potrebný, čo tam chodí. Čo z toho chce asi. Hello. Thank you. Tomáš. To je nabíja. Aha. Holub, choď, lebo ťa zrazíme. Špioníra. Pioníro, no. Maxo. Okej. Diesel ten do auta. To je. Iba tá loď. To mi daj
som ho radšej tiež mu zaniesla do auta, lebo... My sme sa tu nalodili na trajekt, ale pre ľudí, ktorí sa neponáhľajú a majú ten čas, určite odporúčam vychutnať si jazdu po pobreží Boky Kotorskej. Je to pekný záliv a určite tá cesta stojí za to. Je to okolo 50 km plus mínus a strávite na tej ceste okolo hodinky. Ak nechytíte zápchy ovšem. Dáme niekde kávu, nie? Poď na tú stranu. Tak si opatrne. Budeme musieť ísť do auta za chvíľku. Tak a to je pre túto chvíľu z prvej časti všetko. Ďakujem, že ste to dopozerali až sem a teším sa s vami na ďalšiu časť a pokračovanie. Takže tam oproti je Korfu. No a toto je jedna z pláží v Ksamile. No ale tento výhľad sa určite oplatí vidieť. Tu sa k nám pridal Justinový rok.